sme točili krátkometrážny film s názvom Fate, čiže Osud. Myšlienka nás zaujala, keď ma Paťo oslovil, že či by som nechcel s ním do niečoho takého ísť, tak som povedal, že jasné, neváhal som ani. Pôvodne som mal točiť len making of, ale nejak sa to zvrtlo, neviem, či mu tam vypadol herec alebo čo, lebo som sa na chvíľku zahral. Bol to akože nízkorozpočtový film a Paťo dal do toho čo najviac, či ako vedel, čo cením, alebo ako výsledok ma veľmi prekvapil, že ako to vlastne celé bolo, je to ozaj tak skôr umelecky poňaté. To, jak sme sa my na tom podujali, vlastne výsledok toho uvidíte čoskoro. Keďže je to krátky film, tak vlastne nie je tam toho nejak extra veľa, ale snažili sme sa vystihnúť nejaké tie veci z toho natáčania. To si nebol ty? Kámo, však išla biela fabka, taká istá. Tento film sme točili v spolupráci s Oni Media Group z Bratislavy. Sú to mladí a talentovaní chalani, ktorí nám pomáhali pri samotnom natáčaní filmu, ale taktiež nám aj pomáhali s propagáciou tohto filmu aj vďaka tomuto videu Making of. To nebol, chápeš to? Počúvaj ma, od teba by som chcel, aby si spravil ten záber. Jaký? On ak pôjde do zákruty, tak ty budeš stať tuto a pôjdeš takto, vieš? Aby bol ten záber dynamický. Aha. A ja budem to tlačať staticky. Dobre. Krátkometrážny film s názvom Fate, teda v preklade Osud, sme natáčali začiatkom tohto roka 2015 s cieľom vlastne zúčastniť sa európskych festivalov krátkych filmov a dokumentárnych filmov. Chceme sa zúčastniť napríklad v Taliansku, taktiež aj na Slovensku, ako je Art Film Fest v Trenčianskych Teplicách, v Piešťanoch je to Cinematic. Ja budem stáť tuto niekde, vieš, a ja chcem, aby si zastavil tak predo mnou. Taktiež prednedávno sme dostali aj pozvánku na festival krátkometrážnych filmov do Indie, takže plánujeme sa zúčastniť aj tohto festivalu. Vlastne myšlienka tohto filmu vznikla asi koncom minulého roka. Celá idea tohto videa je, že človek by veľmi rád sa zbavil svojej minulosti, najradšej by ju kvázi zakopal, avšak nie vždy je to možné a tá minulosť človeka dobehne skôr či neskôr. Ja tam chcem dať na schvál také dlhšie zábery, aby to bolo také autentické, aby tam bola tá atmosféra. A ešte popridávam všelijaké zvuky, vieš, nejakých vtákov a pičovín. Pardon. Natáčali sme v Trnave, v zimách, nedaleko mesta v jednom lese, ktoré toto miesto si pýtalo vlastne tento film. Tak môžeme dať, že iba ako otvoríš kufor a ďalší záber, ak budeš lopaty. Strih je taký, aký je to zámer, čiže nie je to nejaký ten gíčový hollywoodský strih, aký ľudia očakávajú v dnešnej dobe, že všetko musí vyzerať profesionálne a všetko musí mať nejakú svoju úroveň, ale je to spravené viacej také umeleckejšie a poetickejšie, nakoľko viac ma baví robiť umenie a nie gíč a prinášať niečo tomu diváku. Keď pôjdete na prechádzku vlastne lesným parkom pri Kamennom Mlyne a vidíte tam vykopanú jamu na mŕtvého človeka, tak sorry, my sme to zabudli zakopať. To je v rámci natáčania a všetko je v pohodičke, nikto sa tam nezabil ani nič také. A tešíme sa na ďalšiu spoluprácu s Patresom, blížiacu. Hovorili sme už o nejakých spoluprácach, máme niečo už také, že rozvrhnuté a dúfam, že to teda dotiahneme do úspešného konca a že to celé ako vyjde, ako má a že za chvíľku budeme točiť úplne iné veci. A ak ste videli už tento film, alebo sa plánujete ešte len pozrieť po zhliadnutí tohto making of, tak určite budeme radi a ak to podporíte sdielaním alebo vyjadrením vášho názoru a taktiež aj keď ho prídete podporiť, teda sa zúčastníte nejakého tohto festivalu, či už na Slovensku, alebo zrovna budete vycestovaní. Dúfam, že sa vám bude táto práca páčiť. Ďakujem.